A zase sú tu gajari. Išiel som sa previesť na bicykli a teraz neviem, kde som. Asi pôjdem tadiaľto. No, vážení spoluobčania, idem tadiaľto teda. Toto oslovenie som pochytil od Marcela s Ivanom, keď išli do Užhorodu, tak tam oslovoval ho vážení spoluobčania. Ježišmária, čo sa mi tam dozaberú. Palec dáva. No, dúfam, že nespadnem. Jej, dobrá cesta. Taká lesná, tu sú takéto lesy. Dnes je 1. máj. Tak som si išiel uctiť tých 6 zastrelených robotníkov v Chicagu v roku 1886 a 50 ťažko zranených. Takže to je 1. máj. Bolo školenie z histórie. Teraz idem dole kopcom. To je rýchlosť. Používam takýto smiešný bicykel, lebo to nie sú brzdy na ruky. A keď držím mobil, tak tam som bol pozrieť, tam je sonda. Keď mám ruky obsadené, jednou šoferujem, jednou držím mobil, toto je kopec. Ledva idem, hrozné. Kopa dreva. Kto vie, odkiaľ to sem nanosili. Tuto je nejaké stanovište pre strelcov. Všetko živé zastrelia. A už ideme zase dole kopcom. Konečne. Po 2 infarktoch a s astmou sa mi ťažko šlape. Hrozné niečo. Dúfam, že nespadnem. Nabehol som na šišku. A už viem, kde som. A veď tadiaľto chodíme na hríby autom. To je križovatka. Od niekadia niekam. Neviem, do lesa na hríby. Tam je pole a tuto je ku ceste. Asfalt, keď ho mali hlevár. Už viem, kde som. Zase mi bude nadávať stará, že čo som to natočil. Ale ľudia sa aspoň zasmejú. Na chvíľu prídem von z lesa na polnú cestu a to už budem vedieť, kde som. Dneska som si urobil takú dlhšiu cestu. Je to tu veľmi zaujímavé. Určite vás to baví sledovať. Aha, a hen tam majú búdu. Tí strelci strieľajú do všetkého živého, ale však ich tu beha stovky, tisíce kadejakých zvierat. Aha, tam sú gajari. Tak to už trafím. Len to zase naftári. Dobre, tuto som našiel, že tu rastú lipy. Tak si budem musieť ísť nejakú vykopať. Dobre. To je dlhé video. A stačilo. Dobre.